Niekto si v práci vypije... Čo sme si slúbili? Slúbili sme si lásku. A niekto v nej dokonca spáva. Kokos, ja som zaspala do práce. Ale hlavne, že je všetko... Mám pre teba perfektnú správu. Tak, ako má byť. A k tomuto sa hovorí rovnováha energií vo vesmíre. Niekto sa teší a niekto má brutálnu depku. Váš panelák. V pondelok o 20:30 na Jojke.